natáča. 4-2, ne? No minimálne. 4-2, hej. Mohlo byť už aj 8. Dobre sme trafili. To je ja. Dobre mám kameru. Výborne. Bude taký záber stanu, že No, tak som aj ako nehybal. som vždycky túžil. Kopni Miloša, môžeš. Co tam sa nám dostal zase pod rankou? Ale v pohode bola tam tyčka. V pohode. Píšová ruka. Jeden. Dobre, nie? Stačilo nám. Dobrá, Ďurko, skoro. By ani stáno nechytil, v pohode. Stále určite nie. On sa nebol raz dlho za tým ako divel. Drahá kamera, aspoň vidíš, aké sú to svine všetci tuto. Bezcharakterné. Hajzli. Sebecký. Nemorálny. Dubák, to by si mal, Dubák. Tak za ňo. Zadu. Neskutočne teplo. Musím to začať trošku ochladiť. Dobre, sám. Ostaň za ňou, Paťo, ostaň na polke. Lebo on to stratí, pozri. On nenahrá. Vidíš? Hlava dole a poslednú pozíciu. No však ale Barry ti povie, že on nevláči loptu. Bari, to máš na kamere. Dobre sa. Juro, beží, nie. Ale dobrý vzduch, a tak keď fúka. Dubák. No, daj mu! Dubák, neskoro. Prvé mu to daj. Už aj s brankárom môže dať. Dobrá, Dubáčik. Dubák, to máš na kamere, životnú. Životná. A nie špicák. Ozaj. To počí. Tak to dobre, že ste natočil psa. Na konci sezóny jednu prvú strelu. Pozri, ani to zadu. Paťo, pozri sa! Cúvaj. Ešte. Tam ho nechaj, Paťo. Nechaj ho tam. Nechoď k nemu, tam nič nespravil s loptou. Na strede Tu ostane. ostaň pri Na tomto. šestke. Poď sám, Dubáčik, máš za to. Pozri sa, to dosežu riadne. To je snajper. Poď Marek vydýchať. Vydýchaj ten gól. Ale filmuj sa teraz strašne tvári, že ja som nič nespravil. Ja nie som vôbec rád, že som dal gól. Ale Dubák? Jaj. Filmuj, Stanči, dobre, že to išlo. No, tak ja viem. Už ani A nehraj. si to zozumoval teraz. Ja som chcel detail na Barryho. Ako sa profesionálne tvári. Bez emócií. To je on, hej. Ale možno mu ešte zle z toho více to preto. Sa nevládza aj tešiť. Hej. Ale štekať vládze. No tak to Že je raz jasné. štekol dneska. Musíme sa odrožiť ešte. No, to teraz, keď išiel, keď mu to Dubák hodil. 1,5 tej Dal gól. No. Skvelé. Toto som si mal dať záber na nobu, že som ochránil stapy. Marek ochránil teraz loptu skoro. To je rýchlik. Je tam rozhodca, vidí. Zdržuj! Zdržal. Ale poď späť! Asi niekto strieda. Poď tam. Ide. S Paťom. Mizni Stano zo záberu. Dobre, nemal si čo. Proti jeden. 4-3 však. 5-3. Je Barry dál, ježiš. Ten mi to zase nedá. Telom, kámo, telom. Áno. To hádzal Barry mu. Sebe si má hrať. Paťo, cuvni, Paťo. Nenaleď. Dobre. Jeden. A pritom aj zostane.
Iba, že by nezostal. Poď! Výborne, Buduáčik, vybojoval! Joj, on stratil. Cubák, cúvaj ešte, pomôž, traja sú tu. Stano. Utekaj si vám dneska. Dubá, kila neujebeš. Cudzí výraz utekať pre nás. Poďme prestriedať. Áno, obrana. Pari, už si dal gól, už môžeš ísť dolu, poď. Juri, teraz ešte či ja? Ty? Myšlo si daj, myšlo si. Miško alebo Paťo. Menej riskantne, tie prihrávky vzadu, bože. No je dobré, ale milimetre. No, baraňaj. Jebem ja tvojho. Ale jasne, že to nie je na tréningoch a Bari ti povie, ja nemám komu. Bari, podolu. Bari. Čo sa vzduli, či čo? Bari, podolu. Pekne, Miško. Strašný futbal, ale... A takže. Strašný. Už to. Tam, kričí to, čo... Aj tady čaká. Kokos! Necháme na tej strane, a čo? Keď bude utekať. Za tebou, Skubi, za tebou, ne? Ale ten Mišo to nemusí na čo rozhrávať. Pekná stiahovačka, Michal. Môže chytať, ale rozhrávať nejde. Tak keď Stano stojí vpredu, tak čo? Mišo, otoč sa! Škoda, Skubi. Sám bol. Sám bol, stančí vpredu. Škoda. Čarnu, poď! Bránka! Tvoja. To piči! To už si mal pred zápasom povedať. Áno, pôjde si, poviem čo. A teraz vystrel, keď môžeš. Vyjebeň ti rých. To je trulo. Bože môj, ty kokos. Bolo spredu, nie? Jebal ho tak. Nešom rite už na neho. Piči. A to bol tvoj Skubi teraz. Výborné. Sám si. Čapkoš vráca! Trošku som nejel takú silnejšiu bránka, no? Ťahaj, strieľaj! Stano, ideš, 1 na 1. To je trulo. A kde je Handuš? Keby ste aspoň nedostali stáť, tak nepoviem ani slovo. Dneska si nám pomohol. Gazda. Že kto je tento chlapík, ale riečný, nie? No, on je zažený. Je tu Milicu, či... Nie. On je tu...
Ale vieš to, Veronika Spišaková. Čím ho volám? A kde bývajú? A neviem, bývam v Podlaviciach, ale v meste sa sa jednou. A ja vydám viečne, no. Je. Tetka je. Výborné, Miro. Paťo. Skúme si to viac nahrať. Do narážačky. Ja ako sa nahrával, veď kedy som šiel. Ja som tebe prihnal, balení som prihnal. Nepočujte do mňa. Ja mám 2 Ačka. Vy sa tam ťaháte zbytočne? Ja mám 2 Ačka. Jeden. Tak som prihnal. Toto by som sa zabil, keby som nenahrál. No dobro, ale ty si kričal, že si bol na polke len. Počkáš do poslednej chvíli. Skubi. Dobrá lopta. Dobre. Slípom. Ty bol such. Už skoro ide. My, že by sa mal naučiť ešte kopať také, rozhrávať peťky. To nie je všetko objazdovaní. Strašne na breaky. Nakoľko úplne zbytočne, veď to v druhej lige to nebude takto moc. Každú jednu vyhodí. Ako myslíš, že sa to No až vážne. Si to na strede, pozri, nikto nie je na strede. Teraz to zbytočne tlačí. A Mirko. Úplne. Nikto nie je na strede. Keď sa útočí, keď útočia proti nám, tak stále My zostane... strašne útočíme, veru. Všetky stred zatvára. My nevieme hrať taký zlatý stred. Útok. Bola tam udal finálovú a nedal. Keďže najlepšie spoluhráčov tento chudák. Aha, Mišo. Kurva, teraz keby prešla, kurva. Máš tu vzadu! Poď, tu jeden. Poď, prvej. Kuba, ideš. Ďuro je... To čakaj. Dobre. Píči. Ja som strieľa. Chcem to poslať. Petri. Asi. Mal nahrať, výborne. Si ich nejako dobre dneska našteloval. Ti viem. Keby si ho nasadil do toho, ešte na posledný. Dobre. Rubák dal gól. Dneska dávajú hociaký na to brať. Starý. Áno, dal si? Dal. Povedz aj Skubimu. Tak sa tam Marek boli 6 minút asi. 7. A teraz si koľko ste boli? Toľko neviem. Tak sa pozri, koľko je čas. Bože, sa nehadajte, koniec sezóny. To riešite všetci. Voko dal životný bicykel, tak ešte nedal. Vydám rýchle. Ale zostane na tom daždi rastne. Dobre, stoj iba, stoj. To je kila, vieš, kila. Super! Ťažko. To finálne prihrávky sú trošku... Jak je to celkom dobre. Ale zase zle sa, Mirko, fakt na tomto hrá. Aj zo Skubičo sme išli tam dve, my sa tak zase v poslednej chvíli vyšmyklo. Neviem, že hráme zle, lenže tie finálne prihrávky nám trošku... Dobre sa mi hrala, nie sú iné. Paťo, by si ho mal! Daj domov! Výborná. Čo dal? Konečne, dá. A konečne prejavil emócie po góle. Neviem, 7-3.
Už mu asi prestalo byť zle zo včerajšku. Si nahnal Dubák? Ešte to mám na kamere. Nedával tebe. Juro. Dobrá, skoro. Nízka hlava. On je nízky. Radoráno. Čo si myslia všetci, že Radoráno? Kamen, Rado, je. Baterka. To bola petička. Keď sa zmestí. Kľudne, to je ona. Poď, Mari. Chrbátik, chrbát! Dobrá, to si chcel. Je, Paťo! Dobrá, Paťo! Ježiš. Koľko ty ideš späť do Sasovej? Nie. Čo? Do riečky. To je bránenie. Nemyslíme len na auto. Ja som iba jedného videl. Koľko je? 7-4. Á, jedna je haňačka. To bolo rozhrávka ako z veľkej knihy. Aj ten prechod je ako z zlaté knihy. Čo mu Juro tam išiel? Tam nebol. Aj ten dubák je ako z veľkej knihy. A veľký je. Z veľkej či zo zlatej? Z veľkej. Aj veľký, aj ľahko ho čítajú. Dubák, pozri! To je lopta! Nožničky! Ďuri! Ale to už bola hlava! Páťo s ním, Paťo. Pekne, Miško! Ešte, že Janovi ide. Áno, s ním! No nič, ideš natáčať, už tam idem. Pekne, Ďuri, pre divákov. Jeden na to dneska už. Koľko? Ivan! Poď tam. Už mu dať stanovi. Mari, vráti. Chrbát, Dubák, chrbát! Paťo, cúvaj trošku. Pári lepšie. To nie len za pol roka. No dneska máš smolu, kamarát. Aj s Mišom môžeš. Najväčšiu. Za to, že ťa on bývalý tým pozerá. Podjebal, čo? Nie, že ťa pozoruje bývalý tým. Pekne, Miško. Tu, pozri. Poď, Paťo, ťahaj. Poď si. Útok. Poď mi to. Bolo to natočené. Tak, dakoček, nešiel. Chlapci, Nemali v rukách, či čo? Ale veď od teba som na tyčku odrazila. neležal si za bránou. Nie, to tak nebolo. Ty si bol rovno na tyčke, máme to na kamere, chlapi, sorry. Máme záznam. Nebola, platí gól. Video rozhodca. Štyria videorozhodcovia sa zhodli 4-0, že platí gól. Ukáž na stred. Chlapi, objektívnejšie to nemôže byť. Na stred. Pani, poďte potom dolu. Obrana.
Výborne. Bari, naprav chybu! Ja som to vedel, že to je zadopaný. Bari, čo si nešiel sám? Teraz ide sám. Milo! Milo! Už je na kamere! Ale nie si tam! Ale ty, počte takto. Aspoň to udržte, chlapci, už keď ste tam. Boris príde, bude hrať. Co? Boris. Budeš ho brať? Predu, ale ešte ho tam, ne? Hej? No. To neviem, kto vyjde. Keď nikto neodíde. Tak je veľa, nie nikoho, čo na to vrácať zase? Je teraz na chvíľku. To bolo v prvom počasí. 12 si pôjde po loptu. Takže koniec, nie asi, ale koľko tam točí. 3 minúty Si odjebal. No. Ja som nekopol. Čau. Okolo dozdaj to. Je to na Pánske Varčo, pošlem ti film. Je to tu. To už 5. liga teraz nastupuje? Tenka? Daj mi to posledný tretej. Tam v oku. To je celé zle. Ale je to tam, ale... Koľko je inak? Ja neviem, koľko je. Stále to je taký. Turícika to som nemal, no. Koľko vlastne je? 9-6 asi. Už aj hrajte, dajte góly. To piči stane. Chlapi, prehráme ešte! Prečítal ho. Ty kokos váš, že si dneska zahodil všetko. Hodíme, pak už. Ale vidíme všetci tam, ty kokos zadu neostal nikto. Nikto. Si prehráme bez srandu. Ešte napustí ich tam, vieš, na budúce. Ty kokos. Nemôžem. Ten posledný dva zápasy nezahral nič ten stane. Nejde mu fakt, že On robí, ja neviem čo robí. nezakončuje vôbec. Aspoň teda ostaňte vždy zadu, tak... Konečne stane. Ty na... Posledné dva zápasy stále, ty už len koľko ti netrafíš. 10-6. Je 7. Za 7. Koľko sme sa videli opať, no? Neviem. Neviem. No, ne, spočítam ešte, keď ti dajú. To všetko zostriha. Koľko súdi ešte? Minútka, dve? Pol? Ale niečo nedáme. 20 sekúnd! Čo jebe? Veď skoro už bolo. Ale... Ale Varčo máš mal 10 čistých šaní. 10? Keby dal aspoň 8, tak to nehrali. Dobre, čau, dík.
čau.